slovensko je 20 rokov v európskej únii a aj vďaka nesporným výhodám, ktoré nám členstvo v nej prináša, dnes stále väčšina ľudí považuje úniu za spolok, ktorý nevyhnutne potrebujeme pre náš rozvoj a prosperitu, prečo chceme byť naďalej jeho súčasťou. Vo svetle blížiacich sa volieb do Európskeho parlamentu a najmä kampania výrokov vládnych politikov sa však stále viac diskutuje o tom, akú politiku chceme v Únii robiť, do akej miery sa prispôsobovať ostatným krajinám, v akej miere má byť naša politika suverénejšia a čo to vlastne znamená. Faktom je, že Únia je po rokoch fungovania zrejme opäť zrelá na reformy, čo akceleruje aj stále neistejšia geopolitická situácia a bezpečnostná hrozba, keďže rovno na hranici Únie rozputalo Rusko krvavú vojnu. Kam smeruje Únia a aké miesto by sme v nej chceli mať? Aké miesto v nej budeme mať, ak sa bude súčasná zahraničná politika naďalej uberať súčasným smerom? Počúvate podcast Deníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zolrác. O 20 rokoch Európskej únii sa budem rozprávať so svojím kolegom, zahraničnopolitickým politickým redaktorom Andreom Matišakom a to inak nie je úplne náhodou, lebo ty si dostal za to, že 20 rokov píšeš o únii aj významenanie teraz nedávno a ocitol si sa v spoločnosti dejateľov, ktorí nás do tej únie vlastne dostali. Áno, je to tak, bolo to veľmi prekvapujúce, ale nebudem klamať, bolo to aj príjemné a dajme si to vážne. Andrej, máme 20 rokov Európskej únii. Skúsme možno začať porovnaním, ako sme vnímali úniu vtedy a ako teraz, s tým odstupom 20 rokov. Napríklad súhlas so vstupom do Európskej únie vyjadril vtedy 93 ľudí a dnes po 20 rokoch je podpora 72 72 je menej ako 93 to je jasné. Na druhej strane 72% je stále podľa mňa veľmi slušné číslo. Už to v niektorých prieskumoch išlo aj nižšie, takže ak sa to drží podpora pre členstvo v EÚ na takejto úrovni, nie je to podľa mňa žiadny alarmujúci problém. Treba povedať aj, že za tých 20 rokov, keď si spomenul to číslo 93, čo je úžasné číslo v tom čase, pred tými 20 rokmi, aká bola podpora, a treba povedať aj B, že Jedna vec je takáto podpora, ktorá je vyjadrená v prieskumoch. Na druhej strane, keď sme mali referendum o vstupe do EÚ, tak vedva to preliezlo, keď sme sa len tak tak dostali nad 50%, čo bola nevyhnutná podmienka pre to, aby referendum bolo platné, vlastne 50% na účasť. A pamätám si ten čas, keď uh, už tu začínalo vládnuť troška až zúfalstvo, či sa to podarí a nebolo to nič príjemné a zrazu dokonca mnoho ľudí by povedalo, že jedným z, možno, z, a možno aj úplne najdôležitejším faktorom, ale určite jedným z dôležitých faktorov bolo to, že sa k členstvu EU prihlásil v tom čase aj Vladimír Mečiar. Vtedy stále bol významnou postavou slovenskej politickej scény a dokonca sa v istom momente stretli Mikuláš Zurinda vtedajší premiér s Mečerom a napriek tomu všetkému, čo sa dialo v 90. rokoch a napriek tomu, že to bola Mečerová vláda, ktorá nás vyhadila, dá sa povedať, z tej prvej línie. Stali sme sa tou čiernou povestnou čiernou dierou. Áno, áno, stali sme povestnou čiernou dierou, ako nás označila Madeleine Albright, ministerka zahraničných vecí v 90. rokoch, ministerka zahraničných vecí Billa Clintona, čo sa Albrightovej potom aj častokrát vyčítalo, ale... Jednoducho také slova sme asi potrebovali ako budiček pretože tá snaha vstúpiť do EÚ a tu pripomeniem samozrejme aj NATO, alebo vlastne v krátkej dobe oslavujeme obidve tieto výročie, 20-ročné, takže vstupu do či už do Severoatlantickej aliancie alebo Európskej únie, tak myslím si, že potrebovali troška aj takéto tvrdšie slova partnerov vtedy Slováci, aby si uvedomili, že ak podporujú EÚ, ak podporujú vstup do Európskej únie, tak jednoducho preto musia niečo urobiť. A nie je to len o tej podpore vyjadrenej v prieskumoch, ale aj o tom, že či to bol v roku 98, keď sa väčšina voličov rozhodla, že nechcel režim Vladimira Mečera, ktorý nás ťahal mimo integračných prúdov a vťahal nás skôr teda na východ. Hovorilo sa naozaj o tej čiernej dieje ako sfera a o tom, že tu vzniká druhé Bielorusko alebo niečo podobné. A potom aj o tom, že v istom momente s prepačením treba zdvihnúť ten zadok a to referendum bola toho, bola toho takým by som povedal príkladom, že, že jedna vec je niečo hovoriť a druhá vec je niečo urobiť. Našťastie sa to pred 20 rokmi podarilo a pretože sme v Európskej únii, je momentálne Slovensko prosperujúcejšou krajinou, bezpečnejšou krajinou a som presvedčený, že takmer určite je aj viac demokratickou krajinou. Tomu sa určite ešte dostaneme, ale teda ešte by som sa pristavil tomu, že naozaj keď ukáže prieskum, že približne štvrtina Slovákov si myslí, že by sme mali z únie vystúpiť, alebo že 66% Slovákov je presvedčených, že nám únia diktuje, čo máme robiť, a my s tým nevieme nič urobiť, že to je nejaký diktát, ako keby nás obsadili v 68. Rusi, tak nie je to zlý výsledok. Je to zlý výsledok, na druhej strane treba povedať, že častokrát sa, respektíve tieto výsledky mnohokrát odrážajú prístup slovenských politikov k Európskej únii, keď málo kedy počujete od slovenského politika naozaj takú by som povedal európsko-oduševnenú reč. Samozrejme, EÚ Akýkoľvek iný projekt, politický projekt, akýkoľvek iný projekt si zaslúži aj kritiku a tá kritika je dobrá, ak je mierna smerom, aby sme ho zlepšovali. A to, ako to má vyzerať, a to je absolútne legitimné, je, je, je súčasťou debaty. Nemusí mať každý rovnaký názor na EÚ a ani, ani sa to nevyžaduje samozrejme, hoci niekedy sa nám tu podsúvajú také narratívy, že nemôžeme nič povedať zle na EÚ. Tak, Lebo nám sa podsúvajú narratívy, že my tak uh, hovoríme, že nepovieme nič zle kritické na EU, že sme, sme nekriticky pozitívni k EÚ, že vlastne... Áno, hej, áno, to je pravda. Ono je to tak, ono je taký mix toho, že na jednej strane sa tu kritizujú ľudia, o ktorých si niekto vymyslel takéto handlivé porovnanie, že euro huje na druhej strane. Sú to ľudia, ktorí majú pocit, že naozaj nemôžeme kritizovať EÚ. Ono je to niekde uprostred a treba s tým pracovať, ale musia s tým pracovať politici. Slovensko je možno trochu špecifické v tom a viac ako 20 rokov píšem o, o EÚ a chodím na samity EÚ a podobne, že, že hoci to nie je vynimočné, keď aj v iných krajinách, aj od nás na západ, sa politici utiekajú k tomu, že keď sa niečo podarí, tak je to ich zásluha, keď sa niečo nepodarí, tak je vinný Brusel. Len mám dojem, že na Slovensku tento politický marketing dovádzame až do ad absurda. Že sa dostávame až k stavom, keď skutočne už to, že či svieti slnko, alebo nesvieti slnko, alebo či svieti slnko príliš, alebo nesvieti, alebo nesvieti príliš, tak už za to môže Brusel, alebo nemôže Brusel. A vrajem, tieto narratívy toho typu, že jednoducho niekto za niečo môže, nemôže, tak sa aj indie vyskytujú, len, len Slovensko je v tomto až preborníkom a to nerobí dobro tu ani v tej verejnej debate, podľa môjho názoru. A, a aj tí politici proste povedia, že EÚ je našim životným priestorom, nech žije Európska únia a potom dajú ale, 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 ale úplne všetko. Len hlavne nám dajte tie peniaze a dajte nám pokoj a vy nám neviem čo všetko dohujete. Samozrejme, že sa môžeme rozprávať o hospodárskych, špecifických hospodárskych výhodách nášho vstupu, ale keď to zoberieme z nejakého naozaj skoro matematických hľadisk, tak my sme za ten čas dali do únie podľa prepočtov a to je aj, aj rada pre rozpočtovú zodpovednosť z necelých 14 miliard, dostali sme ho odtiaľ 40 miliard. Tak a hoci na Slovensku zrazu máme debatu o tom, či je zem guľatá, tak 40 je stále viac ako 14 teda áno, asi áno. áno. Ak to bereme len takto z toho číselného vyjadrenia, ak to a... bereme z číselného vyjadrenia, lebo ale... tých výhod, o, tých, o tých sa menej rozpráva, tak keď už sme pritom, tak povedzme, že vlastne v čom spočívajú všetky tie výhody, ktoré my si už ani vlastne neuvedomujeme a bereme ich ako za samozrejmosť. Ako som povedal, z môjho pohľadu je tým, že Slovensko VU je, sme bezpečnejšia viac demokratická krajina a prosperujúcejšia krajina. O tej prosperite som už spomenul, v podstate tu máme tie číselné vyjadrenia, môžeme sa ďalej rozprávať o tom, že o investíciách, ktoré sem prišli, aj kvôli tomu, že... Presne, buďme konkrétnejšie, lebo toto sú presne také hesla, ktoré aj. už ľudia nevedia si za tým predstaviť nič konkrétne a potom tomu ani neveria. A to si je povedia, škoda, ale... že si za tým nevedia nič konkrétne predstaviť, lebo to je zase asi... asi aj chyba, asi aj médiá, asi aj do veľkej miery politika, lebo jednoducho samotný fakt, že proste tu klesla nezamestnanosť, je tu vyššia kúpna sila, všetky tieto veci, ktoré si ľudia nejako nevedia predstaviť, lebo že žijú tými jednotlivosťami, ono, ja tomu rozumiem, lebo proste v konečnom dôsledku je to naozaj o tom, že, že ako perhnou sa prikrývame, ale tá pehna je jednoducho lepšia. Áno, tu ľudia majú možnosť podnikať na celom trhu, Európskej únie. Samozrejme majú možnosť uh, slobodne cestovať, slobodne študovať inde. A potom je už na nich, aj na nich, teda akým spôsobom si tie svoje životy prispôsobia. Vlastne tá únia nám poskytuje priestor na možnosti, aby sme si ten život zlepšili v prvom rade my sami. Takže že si mohli sami rozhodnúť. Aby ako, sme my sami rozhodli, rozhodli o tom, že akým spôsobom chceme žiť, či chceme žiť na Slovensku, či chceme žiť inde opäť je tu problém, povedzme, keď som sa už toho dotkol, tak je to problém odlivu mozgov, ale ten problém je aj náš problém. Nie je to len o tom, že, že sú tu atraktívnejšie krajiny pre pracovnú silu, ale je to aj náš problém, že aj Unia nám umožňuje aj, cez, aj cez tieto investície, cez fondy a cez ďalšie, dotácie zlepšiť naše školstvo, zlepšiť naše zdravotníctvo. A to, že sme neurobili úplne všetky, vždy všetko, čo sme mali, podľa môjho názoru, nevieme čerpať napríklad eurofondy, a to je bohužiaľ situácia, ktorá sa týkala tak pre všetkých, všetkých vlád, ktoré tu boli. A to nie je o tom, že nevieme čerpať, ale nevieme ich efektívne využiť, tak, e, aby mali áno, užitok. Nevieme ich ale ani čerpať reálne, pretože jednoducho ne, nie, tie peniaze nepoužijeme, takže... Ale aj tak, veľa prepadne. veľa pre, môže prepadnúť. Áno, čiže rok zároveň s tým bola... Desiatka, stok, do z tej miery spojená nejaké, aj nejaké korupčné kauzy a podobne, hej. Jednoducho, keď aj, keď aj to, povedzme, susedné, susedné, Polsko lepšie čerpa eurofondy, aj napríklad uh, s možno kontroverznejšou a problematickejšou vládou, ktorú mali v istom momente. 8 rokov. Áno, takže a my ako keby sme v tomto zaostali, ako keby sme čakali, že sa to nejako vyrieši. No, ono sa to, áno, nejako sa to vyrieši, vždy sa to nejako vyrieši, ale proste ten vstup do EÚ, to neznamená, že nás začnú obmývať vlny šťastia, ktoré budú prúdiť celým našim bytím. To bol len prvý krok, to bol prvý krok a to je naozaj, ako dostali sme do rúk tie nástroje, ktoré môžeme využiť, keď chceme, tak ich vieme využiť. Sedíme za stolom s najväčším veľmocami Európy, aj my rozhodujeme o tom, ako to bude vyzerať, môžeme stavať koalície na tejto úrovni hovorím, prišli tu investície, sme v eurozóne, áno, môžeme sa baviť o tom, že či sa vtedy alebo za istého času zvýšili ceny, nezvýšili ceny, ale ja som naozaj nepočul za tých 20 rokov nejaký zásadnejší argument proti EÚ, ktorý bol založený aj na nejakom niečom hmatateľnom okrem, okrem radikálneho euroskepticizmu a týchto ako s prepačením jalových rečí o tom, ako nám niekto berie suverenitu. Tak akože... No, môžeme sa ešte k tomu dostať, ale teda tie pozitíva sú jednoznačne hmádateľné. Tam aj sám premiér Robert Vico povedal, že 80% verejných investícií sú z prostriedkov európskych danových poplatníkov. Vieme povedať aj to, že v ľudskoprávnej oblasti alebo, alebo v takých oblastiach ako školstvo a sociálne veci, že, že veľa vecí odkúkávame od tej Európskej únie, od, tých vyspelejších krajín v tej Európskej únie. Môžeme sa poučiť a samozrejme aj tá integrácia. Že je. nám nariadujú, alebo ich nariadenia nás na, na, na jednoducho vedú k lepším službám, napríklad v rôznych oblastiach sociálnej a zdravotnej a podobne. Určite áno, a všetky tieto nariadenia vlastne aj my formujeme. My sme pri tom, akým spôsobom budú uvedené do praxe a ako budú fungovať. Takže sme súčasťou oveľa väčšieho celku a zároveň sme si zachovali tú suverenitu. To, pán premiér Fico má úplne pravdu, keď hovorí o tých investíciách verejných a že 80%. Ako keď si sa pýtal na to, že tie hmatateľné výsledky, to sú známe čísla ono ja chápem, že Unia niekedy vyzerá tak komplikovane. Ona je aj komplikovaná, ako tie rozhodnutia sú komplikované, pretože sa snažíme nájsť nejaký model toho, aby, sme, aby zazneli naozaj hlasy všetkých. Na druhej strane, po 20 rokoch stále rozprávať o tom, že tu je málo informácie, aké je to komplikované, ja neviem. Niekedy mi to trošku také prípada, ako také, také zbytočné výhovorky. Proste, www.google.com a EU a, a môžeme ísť. Áno, a... treba povedať, že sa veľmi ako orgány inštitúcie Európskej únie snažia zjednodušiť a, a prezentovať svoje fungovanie. Ja často mám pocit, že keď aj vychádza v tých prieskumoch, že ľudia naozaj nevedia takmer nič o fungovaní Európskej únie a, a europoslancov a tak ďalej, tak či chcú tie informácie počuť, že či je tam vlastne záujem z druhej strany naozaj počúvať. A veď vidím to aj na tom, že aký dostávame mediálny priestor europoslanci, môžeme seba kriticky akoby povedať, že áno, pri pokrývaní tej jednej domácej politiky, Málo kedy zaradíme medzi správy niečo z europoslancov a niečo z európskej politiky. Tak snažíme sa, samozrejme, tá domáca politika je dôležitejšia, ale máš pravdu v tom, že s tým súhlasím, že jednoducho musí to byť záujem aj z tej druhej strany. Proste ak, ja neviem, nechcem nikomu vstupovať do svedomia, ale proste keď sme teraz išli do parlamentu a opýtali sa 150 poslancov, či vedia, aký je rozdiel medzi Radou Európy a Európskou radou, no nie som si úplne istý, aké výsledky by sme dosiahli. A netvedím, že je toto najdôležitejšie. Ale keď necítia ľudia ten úprimný záujem aj od svojich volených predstaviteľov, tak prečo by sa mali tým oni zaoberať? Je to, je to taký mix toho, že ako to vnímajú médiá, ako to pokrývajú médiá, ako to vnímajú ľudia, ale stále mám pocit, že jedna z tých hlavných zodpovedností leží na tých politikoch. Akým spôsobom oni komunikujú o Európskej únii a keď oni o nej komunikujú tak vajatavo a opäť s mnohými iba ale, tak, tak potom sa asi nie Čudovať tomu, že majú tí ľudia pocit, že asi je to dobré, ale... A niekedy je tam aj dvojkonálnosť tým, ako tvrdí ich domáca strana na národnej úrovni a čo hovoria oni v Európarlamente a podobne. To sa samozrejme deje, ale je to, je to niečo, čo, čo tak patrí k tej veci. No, ono je pravda, že to, akým spôsobom chcete vytvárať nejaké spojenestvá v Európskom parlamente, a akým spôsobom politici fungujú v Európskom parlamente, je predsa len iné, ako to, ako fungujú jednoducho veľmi jednoznačné rozdeľovanie alebo vo väč druhej väčšine prípadoch veľmi jednoznačné rozdeľovanie koalície a opozície v národnom parlamente. Na tej európskej úrovni to funguje trochu iným spôsobom. Tam naozaj musíte vytvárať širšie koalície a nie je tam niečo ako, ako európska koalícia alebo európska vláda, alebo, alebo opozícia. Alebo alebo koavícia, opozícia. Alebo je to, funguje to na inom princípe. Ale hovoríme aj o problémoch v Únii, lebo tie po 20 rokoch sú až také, že vlastne nutia už každého rozmýšľať nad tým, že reforma, zásadná reforma fungovania Únie je už nevyhnutná, z čoho ťažia aj populistické strany v podstate vo všetkých členských štátoch Európy. Začnem trochu zoširšia. My sme v roku 2004 vstúpili do EÚ. A v tom čase sme vstupovali ešte stále pomerne vysokom hospodárskom raste a všetko sa stalo byť také, netvrdím, že rúžové, ale bola tu skôr predstava o tom, že ten hospodársky rast bude pokračovať. Čas verejnosti napríklad nebola určite naladená pozitívne a aj z dobrých dôvodov k veľkým reformám, ktoré sa tu robili predstupom do EU, ktoré bola Dzurindová vláda. Ešte ťa preuším nezabudni, ale ako si spomínal na začiatku, že aj Vladimír Mečer sa vyslovil za EÚ, tak čo boli vlastne tie jeho pohnutky, že aj on to spravil? Asi toto, hej? že videl, že to je nevyhnutné? Uh, videl, že to je nevyhnutné. Myslím si, že v istom momente mu imponovalo to, že vlastne ho tak svojím spôsobom tí, ktorí ho odstavili, tak až prosili, aby, to, aby, aby, ten message bol jasný, aby ten odkaz bol jasný. Aby to spravil. Aby to spravil. Na druhej strane, ja, ja tomu rozumiem a dokonca do isté rozumiem aj jeho obhajobe. A aj, som akože nejako tak ako pro, proeurópske navodenie, som rád, že to spravil. Na druhej strane skutočne nezabúdajme na to, čo Mečiar spôsobil tejto krajine. A... A... práve preto sa pýtam, že čo, ho donútil k tomu Myslím obráku. si, že naozaj. ja si nemyslím, že Vadim Mečiar bol vyslovene antieurópsky, anti-EU. Som... Bola to už... jeho Bola to aj do istej miery jeho vypočítavá politika. Videl, že jednoducho so svojou politikou autoritárneho režimu alebo teda nejakých týchto autokratických tendícií jednoducho v EÚ nebude môcť fungovať, tak tak, tak jej začal, tak povedať, nadávať. Ale... Čo teraz mrazivo pripomína trochu súčasnosť, ale... Čo do istej miery môže pripomínať súčasnosť, samozrejme, pretože... Jednoduch... To sme to... chceli neskôr tomu, áno. Ne, hey, takže tu vadíme meče splnil svoje historické úlohy. Drvá väčšina z nich bola negatívna. Máme tu aj jeden pozitívny bod, takže... Ja mu ho nechávam, ale ja ho nebudem za to až tak veľmi glorifikovať. Dobre, prepaš preušil som ťa, tak pokračuj. Chcel som povedať to, že v tom 2004, -tom, keď sme vstúpili, tak my sme robili veľké reformy, ktoré neboli všetci pozitívne naladení občania Slovenskej republiky a ja myslím, že aj z dobrých dôvodov, lebo niektorí boli možno až príliš, príliš drsné a určite ich vláda nevedela veľmi dobre komunikovať. Ale áno, mali sme pomerne vysoký hospodársky rast. Na druhej strane sme vstupovali v období, keď už bol svet poznačený Irackou vojnou a teda bol tu aj 11. september Irackou vojnou, ktorá naštrebila vzťahy medzi transatlantickými partnermi, keď sa vtedajšia vláda George Busha rozhodla vstúpiť do Iraku, čo vtedajšia slovenská vláda Mikuláša Zulindu podporila. Hneď na to, krátko na to, pomerne krátko na to prišla ekonomická kríza a ďalšie krízy, aj výrazná bezpečnostná kríza, či už v roku 2008 v súvislosti s gruzicko-ruskou vojnou a potom ešte horšia vec v 2014 alebo horšia. V podstate to bolo pokračovanie ruských imperiálnych ambícií na Kríme, ktoré vyvrchujú až inváziu v 2022. Preto spomenám všetky tieto krízy, lebo do istej miery platí to, že Únia sa vyvíjala počas kríz do istej miery platí to, dokonca mnohí ľudia by povedali, že nie, že do istej miery, ale takmer úplne platí to, že vždy sa Unia zmobilizovala, keď mala čeliť nejaké kríze. Keď všetko ide ako tak, tak nejako ideme. Asi to tak býva aj v tom živote. Proste keď vám všetko vychádza, alebo teda nemusíte nič extra riešiť, tak ste v svojej... Nie ste v strehu. neste v strehu, ste v svojej rutine, potom zrazu niečo príde a musíte niečo riešiť. Európska únia sa ukázala v niektorých oblastiach pomerne pomalá, na druhej strane mnohí povedali, že tak ako rýchlo sme reagovali povedzme počas finančnej krízy, keď sa vystvorili rôzne krízové mechanizmy, aby sme zachraňovali euro a podobne, tak to nikto nečakal, že sa to podarí. A Aj keď u nás na tom padla vláda. Aj keď u nás na tom padla vláda, áno. To je tiež zaujímavý prvok celej veci, keď sme sa zrazu ocitli v situácii prvýkrát, že nie niečo dostávame, ale my by sme mali dať, alebo aspoň by sme sa mali pripojiť k tomu, že chceme dať. To je a... zaujímavý poznatok vzhľadom na súčasnosť. A to je zaujímavý poznatok vzhľadom na súčasnosť. Keď tu znie slova aj od politikov, že stále nám EÚ niečo dlhuje, neviem, čo nám teda ako dlhuje. V skutočnosti ja si myslím, že ten vzájomný vzťah by mal byť taký, že by sme sa mali snažiť spoločne sa rozvíjať. Nie rozprávať o tom, že nám niekto niečo dlhuje. A tiež nemám celkom rád, keď niekedy zo západu znie, že, že teda príliš sa, príliš sa lebo by ste čistí pobehatelia, tak sme, lebo tak je nastavený systém, kedy si napríklad neexistoval eurofondy v Európskej únii, v podstate eurofondy vznikli na základe toho, keď vstupoval juh Európy do vtedejšie ešte európsky spoločenstiev, alebo teda ešte vtedy sa to nerovalo Európska únia, ale nebolo to vymysel pre nás, bolo to niečo, čo už bolo nastavené, bolo na stole, keď my sme vstúpili, či vlastne tie krajiny, ktoré vstúpili v roku 2004, väčšina z nich zo z východu Európy, zo stredu východu Európy, ale aj Malta a Cyprus. Takže keď hovoríme o tých krízach, o tom, že ako sa má Európska únia zreformovať, ono veľa bude závisieť, môj osobný názor je, že jednoducho veda bude závisieť od toho, že či našou hlavnou starosťou v najbližších rokoch, a obávam sa, že to tak bude, že bude to hlavná starosť naša najbližšie rokoch, ako zaistiť lepšiu bezpečnosť pre občanov alebo máme tu na našich hraniciach, na hraniciach Európskej únie a na hraniciach Slovenska vojnu. Rusko vedie svoju agresívnu imperiálnu vojnu voči Ukrajine a ak v nej bude úspešné, tak uh, vlastným spôsobom prekope, už samotnou inváziou sa to stalo, ale vlastným spôsobom prekopáva bezpečnostný systém Európy, a ktorý Európskej únie veľmi dobre slúžil ako mierovému projektu. Európska únia má v DNA to, že je mierový projekt, to je úplne v poriadku. Áno, to som sa chcel aj spýtať, že Robert Fico to vlastne kritizuje, že však to, čo sa teraz deje ako v Európe, že únia vznikla ako mierový projekt, aby na seba tie účastné štáty neutočili, naopak spolupracovali, no a nevznikol za účelom postupného vzniku nejakého superštátu alebo ako obranný vojenský pakt. To sa ani nestalo, ale m, samozrejme, nejaké tie právomoci sme sa rozhodli preniesť na vyššiu úroveň a síce vznikol ako mierový projekt, aby tie štáty už medzi sebou nebojovali, ale vznikol po vojnách. A aj potom, keď hlavný bol agresor porazený. bol porazený, takže vojensky, priamo vojensky. Nie je tým, že sme vypúšťali do vzduchu holubice. <laughs> takže ja si myslím, že treba hľadať mierové riešenia, ale jednoducho, keď tu máte absolútne jasného agresora, tak to treba povedať a tej slabšej strane je potrebné pomôcť sa brániť aj vzhľadom na to, že žijeme v... Áno, nie všetci žijú na Slovensku ani zďaleka v takej situácii, povedzme, ekonomickej, ako, ako by sme možno boli radi, ale, ale celkovo žijeme v najprosperujúcejšom ekonomickom priestore. Aj kvôli tomu, že sa môžeme cítiť bezpečný. Ak však niekto bude mať pocit, že sme oslabení a že sa na nás môže trúfnúť, tak tieto naše poistky sa môžu ukázať ako menej silné, ako sa nám môže zdať. No a čo ten superštát, odozdávanie práva veta? Odozdávanie práva veta, to je tiež zaujímavá vec, pretože je fakt, že spôsob, ako sa rozširila Európska únia, v roku 2004 bolo najväčšie rozšírenie, vstúpilo 9 štátov. Už vtedy sa ukazovalo, že tá reforma toho, ako má fungovať únia, je potrebná a to viedlo k Lisabonskej zmluve, ktorá začala platiť do roku 2009, čiže opäť rokov, rokov na to, ako sme vstúpili my. Takže vyzerá to tak, že, že aspoň do istej miery tá reforma, ktorú Lisabonská zmluva predstavovala, bola aj súčasťou toho rozšírenia. Myslím si, že tieto veci sa dajú prepojiť a možno to nás čaká v budúcnosti. Ak Slovensko má ambície podporovať uh, ďalšie rozširovanie EÚ, čo my sme vždy hovorili, že sme za to, tak e, skutočne sa musíme zamyslieť nad tým, ako Európska únia funguje, aké sú, aké sú rozhodovacie mechanizmy a či sú dostatočne prúžne a flexibilné pre tento svet. Veľká časť e, právomoci, ktorá bola odovzdaná, alebo teda mnohé oblasti, v ktorých už neplatí veto, tak e, to je niečo, o čom, sa môžeme, o čom môžeme debatovať, ale opäť súhlasili s tým všetci. A súhlasila s tým vláda Roberta Fica. Aha, tiež keď Robert Fica dnes hovorí o tých europoslancoch, ktorí to podpísali, vtedy tak podpísal aj on ako premiér. Ako o tom nie je najmenšieho sporu. A samozrejme môžeme mať tú debatu o tom, že kedy a aké veto bude, ale je to do veľkej miery politická debata, ktorá je využívaná, zneužívaná na domáce politické... Účely, takže... To chcem povedať, že prečo s tým Únia, napríklad pri nastavovaní toho, týchto pravidel a tohto veta, nepočítala, že bude mať taký problém, ako teraz tvrdí, že je potrebná zmena preto, lebo niektoré štáty, však nemusíme chodiť okolo rúcej kaše, ale Maďarsko najmä, vydiera tým, že využíva toto právo veta, že chce zobchodovať nejaké veci, aby sa oni treba spolili, ja neviem, vstup Švedska a tak ďalej samotné veto, napríklad v oblasti zahraničnej politiky, podľa mňa v zásade krajinám vyhovuje a vyhovuje aj predtým. A keď si povedal, že prečo Únia s tým niečo nerobila, netreba zabúdať na zásadnú vec. My sme Únia. Na tom, ako to funguje, sa dohodli všetky štáty. To je veľmi dôležité stôrazne. To, to si nevymyslel nejaký Joško Mrkvička v Bruseli, že takto to bude a poslal BFL do všetkých štátov a, že, a potom už to tak bolo. Toto bola dohoda, tak toto bude. Narežem na to, že možno vtedy, keď to nastavovali, ako hovorí všetci spoločne, tak nerátali napríklad tým, ako sa začne správať Rusko a že to bude problém a bude tu nejaká hybridná vojna, a bude sa snažiť rozvrátiť a, a, a vražať klín do Unie. Tak nikto nemá kresťávo guru, ale samozrejme som presvedčený o tom, že rátame s tým, že... Keďže bola dohoda na tom, že jednoducho zahraničná politika zostane v rámci práva veta, tak uh, určite tu, tie krajiny rátali s tým že keď nám niečo nebude vyhovovať, a určite aj veľké krajiny s tým rátali, Francúzsko, Nemecko, ďalšie, v tom čase aj Británia, že keď nám niečo nebude vyhovovať, tak to zablokujeme. Ja si myslím, že to je niečo, o čom sa nedá pochybovať. Oni tie krajiny s tým rátali. To, že sme sa dostali do situácie, keď je na tom priam na tom stojí a padá naša celková bezpečnosť kvôli imperiálnemu Rusku, to je samozrejme situácia, ktorá si vyžaduje pozornú analýzu a zhodnotenie toho, že či nám toto prospieva. A napríklad aj v tej zahraničnej politike neznamená to, že, že sa zruší právo veta úplne. Mohlo by to napríklad, že by sa zrušilo právo veta na sankcie. Že konkrétne na niečo napríklad si asi veľmi ťažko predstaviť, že sa zruší právo veta, alebo teda niečo ako, čo by sme nazvali právo veta, že ideme niekam poslať vojakov. To aj tak bude vždycky, alebo zatiaľ to určite bude aj tak vždy na členských... Určite nemôže nám Francúzsko ča... nariadiť, že vy Hej, musíte slovenských vojakov poslať čiže, A to platí napríklad, aj, to aj, aj v NATO, kde teda môžeme sa do nekonečne rozprávať o článku 5, ale v skutočnosti článok 5 neznamená, že niekam musíte poslať vojakov. Jednoducho to znamená, že máte nejaký vojenský príspevok. Ak sa niečo stane, tak uh, ak sa nejaká krajina rozhodne, tak pošle dve prilby a teoreticky je vybavená. Čiže keď sa rozmieniajú tie politické rozhodnutia nadrobné, tak sú, tak sú oveľa zložitejšie ako politické výkriky toho, že keď nám zoberú právo veta, tak neviem, čo všetko sa stane keď hovoríme práve VETA, to bude určite jednou z tém predvolebnej kampane pred európskymi voľbami, pretože z spomínaný dnes premiér Robert Fico to naozaj často opakuje pri každej príležitosti aj, aj 1. maj, ale počul som to rozprávať aj zvoleného prezidenta Petra Pellegriniho tiež na oslavách 1. maja. Čiže opozícia vládu a koalíciu kritizuje, že nás ťahá pred EÚ. Vláda však ani premiér nehovoria o tom, že chcú ísť preč z EÚ, len hovoria o tom, že chcú zmeniť kvalitu našej spolupráce alebo politiky v EÚ, jednoducho presadzovanie suverennej slovenskej politiky. Nemôže nás ale táto suverenná politika naozaj dostať akoby na druhú kolaja a tie silnejšie krajiny, keď uvidia, že tie menšie krajiny si nenechajú vziať právo veta, tak sa zariadia po svojom a vytvoria nejaký iný subjekt alebo inú, in, iný pakt. Právo veta v tomto nepokladám za dôležité. Pre Slovensko je určite dôležité to, aby súčasná slovenská vláda, ktorá musí momentálne vysvetľovať svoje kroky na domácej politickej scéne, či sa to už týka zmien v trestnom zákone. a zrušenia úradu špeciálneho prokuratúra, ale aj mediálnych zákonov, ale aj ďalších vyjadrení, napríklad to, že chcú nejakým spôsobom nalepkovať mimovládne organizácie tým, že sú to organizácie so zahraničnou podporou. Všetky tieto veci musí slovenská vláda vysvetľovať Európskej komisii, pretože Európska komisia sa pozera na to, či nie sú v nesúlade s pravidlami, ku ktorými sa zaviazalo aj Slovensko. Keď, tu ťa preačím, keď spomínaš, že to práve preto sú teraz v Gruzinsku tie veľké protesty, keďže oni sú mimo EÚ a takýto zákon, ktorý vlastne podobný chcú, chce prijať tamošia vláda, ho Európskej únie oddialuje. Určite áno, je to, to čo sa deje momentálne v Gruzinsku, tak je toho príkladom. Gruzinsko, ktoré bolo dohodobo veľmi proeurópsky naladené a pro na to naladené, tak momentálne má vládu, ktorá ja neviem, či je vyslovne prorúská, skôr si myslím, že je autokratická a snaží sa ovládnuť tú spoločnosť. O tejto kritike čelí do istej miery aj slovenská vláda. A ako som povedal, Európska komisia sa pozera na to, či veci, ktoré slovenská vláda robí, sú v súlade s pravidlami, ku ktorými sme sa zaviazali. Tam sa potom ukáže, že ako nakoniec zareaguje komisia či zareaguje spôsobom, že aké budú upozornenia, či v istom momente by sme mohli prísť aj o nejaké peniaze. Ja si len myslím to, že určite by, a to by sa týkalo akékoľvek vlády, ktorá, ktorá, tu je, určite by slovenská vláda mala dbať na to, čo, čo jej partneri hovoria a mala by si z toho zobrať ponaučenie, nemala by tak povedať, s dubkad nohami a buchať po stole, že my si to budeme robiť po svojom. Pretože ak chceme byť súčasťou nejakého klubu, tak ak sme vo vnútri, samozrejme sa môžeme snažiť meniť jeho pravidlá, ale na to skutočne potrebujeme nájsť, by sme potrebovali nájsť partnerov. A nech sa páči, môžeme to robiť. Ak, ak Slovensko chce robiť naozaj suverénnu politiku, nech si nájde partnerov na európskej úrovni, ktorí budú súzvučiť s tým, ich, by som povedal, scenárom toho, ako chcú vyzerať ako Európska únia. A úplne častokrát počúvam z Bruselu to, že slovenská suverénna politika je skôr založená na tom, že my sa tak tvárime, že počkáme, že čo sa vyhokuje a pridáme sa k tým, ktorí, ktorí majú väčšinu a podobne. Čiže ja som si celkom istý, či slovenská suverénna politika je až taká suverénna. Skôr by som povedal, že nám môže vyznievať trošičku prospechársky, ale OK, v poriadku. Boli tu aj iné vlády, ktoré neboli najaktívnejšie na európskej úrovni. Ale chcem sa vrátiť k tomu, čo som povedal. Nemali by sme podceňovať to, ak nám partnery, a stále podľa mňa v dobrej viere hovoria, že, že ak niečo robíme, tak že či to robíme dobre. Ako som povedal, myslím si, že je to stále v prvom rade v dobrej viere, pretože samotná únia nechce mať medzi sebou tie čierne ovce, hej ale skôr sa snaží naozaj hľadať to umenie možného. Všetci vedia aj na európskej úrovni, že sú tu volení zástupcovia, sú tu vlády, ktoré vychádzajú zo slobodných volieb a politici majú právo nejakým spôsobom riadiť svoj štát, ale na druhej strane sme v tom klube, o ktorom sme hovorili a je dôležité, aby sme, aby sme tie pravidlá dodržiavali. Takže ja ešte stále chcem do iste, aspoň do istej miery veriť, hoci častokrát je to už príliš ťažké, že táto vláda si to v istom momente... Uvedomí. ale keď si to neuvedomí, tak tie následky môžu byť nepríjemné aj pre občanov a môžu aj viesť tomu, že budeme mať z tých európskych fondov menej peňazí. Samozrejme, potom môže vláda hovoriť niečo v tom zmysle, že nás za niečo trestajú, ale ak tomu dôjde, tak určite to bude dostatočne vyargumentované. Nebude to len nejaký, nejaký šplech typu, že niekto nás trestá za to, že sme niekoho zvolili vo voľbách alebo nezvolili. Takže to bude úplne iná úroveň tej argumentácie, ale ja ve, stav by som chcel veriť, že až tak ďaleko sa snáď nedostaneme. A ak sa to stane, tak ako som povedal, pocitíme to v podstate asi všetci. Toľko môj kolega, zahraničnou, politický redaktor Andrej Matišák. Ďakujem pekne za pozvanie a pekný víkend pre. Sme v závere, počúvali ste podcast Denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil zhorác.